súvislosti s výstavbou novej obchodnej prevádzky na ulici Vysokoškolákov v Žiline dôjde v najbližších mesiacoch k rekonštrukcii a rozšírení okružnej križovatky, ktorá je pri obchodnom centre Dubeň. Súčasťou nového projektu by malo byť jej rozšírenie a terénne úpravy, ktoré zvýšia priepustnosť a bezpečnosť premávky. Rekonštrukcia okružnej križovatky sa začne v pondelok 10. júla a potrvá do konca septembra. Existujúca jednopruhová križovatka sa zmení na turbookružnú križovatku, vďaka čomu sa zvýši jej priepustnosť i kapacita. Časť cestnej komunikácie v rozmedzi približne 320 metrov bude počas stavebných prác uzatvorená. Sprístupnené však budú náhradné obchádzkové trasy. Aj preto by mali vodiči rešpektovať dopravné značenie a zvýšiť v tomto úseku svoju pozornosť, keďže sa jedná o miesto so zvýšeným pohybom chodcov. V súvislosti s rekonštrukciou okružnej križovatky bola vybudovaná dočasná obchádzková trasa z ulice Vysokoškolákov na Obchodnú ulicu. Vybudovanie obchádzkovej trasy bolo podmienkou dopravného podniku mesta Žiliny na zabezpečenie trolejbusovej dopravy. Viac informácií o obchádzkových trasách nájdete na stránkach www.zilina.sk a upravený grafikon spojov mestskej hromadnej dopravy zazná dpmz.sk.